Dnes sme si pre vás pripravili takú malú videorecenziu mobilného telefónu od fínskeho výrobcu Nokia. Je to telefón s označením C1, respektíve C1.00. Tento telefón sa v súčasnosti v Európe ešte nepredáva, ale nám sa teda podarilo takýto prístroj získať a ako prvý určite na Slovensku ho vám teda prinášame v takej mini videorecenzii, kde si predstavíme základné jeho funkcie a jeho výbavu. Nokia C1 je prvým telefónom od tohto výrobcu, ktorý dokáže pracovať s dvomi SIM kartami, no problém je v tom, že nedokáže pracovať s nimi súčasne. Čiže v porovnaní s inými výrobcami, treba s mobilnými telefónmi od spoločnosti Samsung, tento prístroj dokáže fungovať vždy len s jednou SIM kartou v reálnom čase. Ako vidíte, na tomto prístroji, na tele tohto prístroja absentujú akékoľvek prvky ako ovládanie hlasitosti. Fotoaparát to teda nemá, takže samozrejme ani spúšť fotoaparátu. Telefón sa zapína pre Nokiu netradične červeným tlačítkom zloženia hovoru. Vidíme, že menu tohto telefónu teda nie je lokalizované do slovenčiny ani češtiny a momentálne ponúka iba angličtinu. Domáca obrazovka tohto prístroja je jednoduchá. Menu neponúka nič zaujímavé. Jedná sa teda o úplne klasický low-endový telefón. Do úvahy tu prichádza snáď klasické FM rádio, ktoré robí tento telefón netradične zaujímavým spolu s 3,5 mm konektorom na sluchátka, či na akékoľvek sluchátka. A takisto tu nájdeme svietidlo. Na čo som si však pri tomto modeli nevedel zvyknúť, je skutočnosť, že stredové tlačidlo ovládacieho štvorca potvrdzuje vybranú funkciu len ľavé kontextové tlačidlo, čo je pri Nokii veľmi netradičné. Telefón nabíja štandardná 2,5 mm tenká nokiácka koncovka nabíjačky, no a v hornej stene vidíme spomínané svietidlo a 3,5 mm vstup na hociaké sluchátka, ktoré teda slúžia aj ako anténa k FM rádiu, ktoré je tu zabudované v tomto telefóne. Ako som spomínal v úvode, hlavnou devízou tohto low-endového prístroja je skutočnosť, že dokáže pracovať s dvomi SIM kartami. Takisto som spomínal, že bohužiaľ nie súčasne, tak ako je to pri modeloch od iných výrobcov. Každopádne vždy môže byť aktívna len jedna SIM karta a medzi aktívnou a neaktívnou SIM kartou sa prepína opäť netradične dlhým stiskom klávesy hviezdička, kedy nás teda aparát vyzve k tomu, alebo sa nás pýta, či skutočne chceme zmeniť aktívnu SIM kartu.
svojej kategórii ničím neprekvapil, ničím nezaujal, ale ani nesklamal. Má svižné reakcie, farebný displej, základné funkcie, čo sú posielanie SMS správ, nejaký zoznam hovorov a samozrejme zoznam telefónnych čísel. Ponúka svietidlo, 3,5 mm konektor slúchadiel, neponúka však žiaden fotoaparát, teda ani nejaký štandardný VGA, ponúka však možnosť využitia 2 SIM kariet. Myslím si, že kritérium pre slovenského užívateľa bude jedine cena. To znamená, ak sa telefón bude predávať za rozumnú cenu, dajme tomu možno okolo 100 eur, nájde si svojich priaznivcov, ale v portfóliu telefónov máme podobných prístrojov od konkurenčných značiek veľmi veľa.